Takže v priebehu roku 2023 prešla naša budova hlavne tou vizuálnou zmenou. Určite teda naši diváci nevidia, ale ste videli, že sme prešli do farieb nášho dosť významného podporovateľa domácej firmy. Takže prebehla zmena aj vonku, aj vnútorných priestorov. Čiže to bolo v roku 2023 aj s podporou ďalších podporovateľov. V októbri sme zorganizovali už 12. ročník 100 tenisového maratónu pre chlapca z nášho mesta. Vyzbieralo sa pekných 3000 eur a aj touto cestou by som sa chcel poďakovať všetkým zúčastneným. Verím tomu, že takisto stretneme v takom hojnom počte aj v roku 2024 pri ďalšom 13. ročníku. Súťaže ročník 23-24 je pre náš klub historický, pretože A-mužstvo si vybojovalo účasť v druhej líge Kraj Banská Bystrica, v ktorej momentálne pôsobí. Zatiaľ je to skôr o zbieraní skúseností. Nepodarilo sa nám vyhrať ešte žiadny zápas, ale tie jednotlivé zápasy sú veľmi vyrovnané a tam chlapci už nejaké výsledky dosiahli. Žiaľ, zatiaľ sme na tom poslednom mieste, ale verím tomu, že súťaž je dlhá a podarí sa nám ešte tú súťaž udržať. Ak nie, získame skúsenosti do ďalších ročníkov a budeme bojovať ďalej. B družstvo pôsobí v 5. lige, oblasť Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a Žarnovica a momentálne sa nachádza v strede tabulky. Naši reprezentanti, respektíve hráči športového klubu, ktorí sú zradení do reprezentácie Slovenskej republiky zdravotne znevýhodnených športovcov, aj v roku 2023 zbierajú body do svetového rebríčka a na základe tohto postavenia máme momentálne troch istých hráčov na paralympijské hry do Paríža 2024. V súčasnosti od 30. novembra do 8. decembra prebieha ďalší alebo posledný turnaj v tomto roku v ďalekom Thajsku, kde sú dvaja naši hráči a veríme tomu, že znova nazbierajú body, aby sa posunuli v tom rebríčku a dostali sa tiež na paralympijské hry 2024 do Paríža. Prebieha prebehlo štvrté kolo mestskej ligy, ktorá tento rok oslaví jubilejný 20. ročník, tak verím tomu, že aj s podporou mesta a našich sponzorov a podporovateľov oslavíme tento ročník a prispejeme na hodnotnejšie ceny. Čo sa týka priestorov alebo teda vecí, ktoré nás čakajú v roku 2024, tak ako som spomenul, veríme tomu, že zorganizujeme ďalší ročník a pomaly oprašujeme možno staré plány obnovy nášho alebo dobudovania našich priestorov. Uvidíme, ak sa nám podarí pripraviť znova výkresovú dokumentáciu a aj po oslovení mesta klubov, ktoré pôsobia mestskom športovom areáli, sa podarí mestu a nám takisto dobudovať športový areál tak, aby bol hodný svojmu postaveniu a využijeme tú geografickú polohu Žarnovice v strede Slovenska. Dúfame, že nás v roku 2024 nečaká nejaké veľké finančné prekvapenie, či už zo strany mesta alebo zo strany štátu, pretože tie dane alebo poplatky za energie sú dosť vysoké už teraz, takže dúfame, že budeme pokračovať a neviem musieť zatvoriť alebo niečo také. Záverom mi dovolte, aby som vám poprial požehnané vianočné sviatky a všetko dobre do nového roku 2024. Vážení občania, stretávame sa už po štvrtý krát v tomto roku a chcem vás informovať o dianí mestského podniku služieb. V iných reláciách, ako je monitor, už som spomenul o úspešnej dražbe triediacej linke, ktorá začiatkom budúceho roku, ak sa všetko podarí, bude spustená do prevádzky. V súčasnosti sa pripravujú povolenia, projekty a iné potrebné dokumenty. Naše práce sa sústreďovali do polovice októbra na jesennom upratovaní, kde sme zabezpečovali odvoz objemného odpadu a iných určených odpadov od občanov. Koncom októbra sme sa pripravili na Sviatok všetkých svätých, čo zahŕňalo úpravu okolia cintorína, domu smútku. Podarilo sa nám zrealizovať ekonomické kúrenie klimatizáciou, čo je v súčasnosti najmodernejšie riešenie. Určite ste postrehli poslednej dobe prebiehajúcu odpadovú kampaň v meste Žarnovica, kde ako zberová spoločnosť sme boli súčinní a svojou odbornosťou a skúsenosťami sme napomáhali k tejto problematike. S tým súvisí aj čipovanie, respektíve označovanie smetných nádob, ktoré sme ukončili v mesiaci november. V týchto dňoch sme sa venovali prípravám na najkrajšie sviatky roka, ako na príchod Mikuláša,
na rozsvietenie stromčeka, vianočných ozdôb, príprave vianočných trhov, ale aj na samotné Vianoce. Tento rok sme začali už skôr aj so zimnou údržbou a máme za sebou aj niekoľko výjazdov. Takže ja vám už len na záver poprajem príjemné prežitie vianočných sviatkov a ďakujem za pozornosť.